Ukážeme si, ako mať správne nastavené ramenné popruhy, pretože tie sú najdôležitejšie na to, aby sa vám nosilo pohodlne. Takže Barborka má teraz ramenné popruhy nastavené krásne a poznáme to podľa dvoch základných vecí. Polstrovanie ramenného popruhu, to znamená tá pena, to mäkké, začínajú tam, kde sa začína jej rameno. Hej, dotýkajú sa jej tela. Tu sa jej nosič nedotýka, tu nemáme polstrovanie, tu začína polstrovanie. A pekne ramenný popruh kopíruje jej telo a rozkladá váhu dieťatka na jej chrbte. Druhá vec, ktorá je dôležitá, je hrudná spona. Tá by nemala byť ani príliš vysoko, ani príliš nízko. Mala by byť približne v úrovni lopatiek alebo hornej časti lopatiek a dostatočne stiahnutá, pretože Barborka nemá kulturistický chrbát široký, takže ona to má na maximum stiahnuté. A v tomto prípade jej tie ramenné popruhy pekne kopírujú chrbát a rozkladajú váhu dieťatka.